Čaute, ja sa volám Peter Druska a teraz si ukážeme, ako odhadovať hodnotu logaritmu z trojky pri základe 2. Cieľom je zistiť, aké y1 je menšie, najbližšie nejaké, konkrétne, a aké y2 je väčšie ako logaritmus 3 pri základe 2. A máme možnosti po A. Tento logaritmus, že je medzi 1,1 tretina a 1,1 polovica. Po B je medzi 1,1 polovicou a 1,2 tretinami. Po C je medzi 1,2 tretinami a dvojkou, a po D je medzi dvojkou a trojkou. Takže medzi akými dvomi hodnotami y1 a 2 je logaritmus 3 pri základe 2. Ono by to nebol taký problém, keby sme mohli použiť kalkulačku. To zadanie je totiž to, navyše hovorí, že musíme to vyriešiť bez kalkulačky. A prvá vec, čo vždycky urob pri akomkoľvek matematickom zadaní, je, že si to nakreslí. Totiž to každé matematické zadanie alebo každý matematický problém sa dá nakresliť. Tak si to ukážeme. Ja narysujem, a urob to aj ty, keď to riešiš, súradnicovú sústavu, pokiaľ možno čo najpresnejšiu, pretože tam to potom pekne vidno. Ako by sme to dali? Skúsime takto. Toto bude jednotka, dvojka, trojka. Volím tie rozostupy zámerne väčšie od seba, pretože chceme skúmať práve tie y-nové hodnoty, kde asi ten logaritmus padne. Hej. A preto chcem vedieť trochu viac o týchto hodnotách. Dobre, ďalšia vec, čo spravím, že vyznačím si na y-novej osi práve tieto hodnoty nejakým spôsobom. Dvojka je tu, trojka je tu. To je možno C-čko, že to je, padne sem. Potom tu máme dvojku, to je OK. 1,2 tretiny. 1,2 tretiny, to je 1,66, že? Čiže to bude asi tu. 1,2 tretiny. 1,1 polovica, to je presne v polke medzi nimi. Čiže to je tu. 1,1 polovica bude tu. A potom máme 1,1 tretina. Takže to bude povedzme tu. Tak. No, takže máme tie tri hodnoty a vieme, že nejaké intervaly, do nejakého z intervalov, ktoré tie hodnoty určujú, bude tá hodnota logaritmu 3 pri základe 2 prináležať. Čiže prvý interval je dosť malý, druhý interval je tiež relatívne maličký, tretí interval je už väčší a štvrtý je najväčší. A nevieme, do ktorého to padne. No, urobím si ešte odsiachovanie y-novej osy, x-ovej osy. Čiže tu bude, povedzme, jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka, sedmička, osmička. Neviem, zatiaľ asi mi stačí 8 hodnot, lebo teraz idem vychádzať z definície logaritmu.
Definícia logaritmu. Definícia logaritmu hovorí, že logaritmus čísla x pri základe a, ak sa rovná y, tak platí, že a na y tu rovná sa x. Inak povedané, ačko je dvojka v našom prípade, logaritmus pri základe 2 z nejakého čísla x, to je jedno z akého, sa rovná nejakému y a z toho nutne vlastne tá dvojka na nejaké y sa rovná x. Čiže tieto čísla na osi x budú nejaké mocniny dvojky, aby mi vyšli pekné čísla na osi y. Takže ktoré sú mocniny dvojky? Skúsime si ich vyrazniť. V zásade jednotka môže byť dvojka, štvorka, osmička. Lebo jednotka sa rovná 2 na 0, dvojka sa rovná 2 na 1, štvorka 2 na 2, osmička 2 na 3 a tak ďalej. 2 na 4 je 16. Takže nejaké mocniny dvojky sa budú zobrazovať do pekných čísel na osi y. Do akých? No, vieme, že logaritmus z dvojky, teda pri základe 2 z čísla 1 rovná sa 0. Čiže prvé číslo, ktoré máme k dispozícii, je táto hodnota. Tu. To je prvé číslo. Druhé číslo, ďalšiu mocninu dvojky skúsime preskúmať. A to je dvojka. Tam sa logaritmus rovná 1. Lebo priamo z definície to vyplýva. V tom prvom prípade 2 na 0 rovná sa 1. V tom druhom prípade 2 na 1 rovná sa 2. Čiže v dvojke je to jednotka. Pekne sa to snaž vždycky urobiť čo najpoctivejšie, pretože potom to pekne vidno, potom to vidno hneď z grafu. Dobre, ale nemusí to tak nutne vždy byť. Logaritmus akého ďalšieho čísla máme? Štvorky pri základe 2 rovná sa koľko? No my vieme, že 2 na niečo sa má rovnať 4. To je 2 na 2. Čiže logaritmus štvorky pri základe 2 je 2. Takže znovu, čo najpresnejšie a poctivejšie si urob znázornenie v číselnej osi. V jednej druhej. Tak. A ešte skúsime tú tretiu hodnotu, ktorú máme v súradnicovej sústave. Logaritmus osmičky pri základe 2 sa rovná koľko? No, z definície logaritmu vieme, že 2 na niečo rovná sa 8. A to je 2 na tretiu. Čiže to je 3. Takže logaritmus osmičky pri základe 2 sa rovná 3. Musíme to urobiť takýmto spôsobom teraz, lebo nemám takú dlhú, také dlhé pravítko s riskou. No, dobre. Teraz tieto body tak nejak spojíme. Logaritmus ide pekne do nekonečna, tam rastie, tu nás sa blíži k nule. Smerom k nule sa blíži do minus nekonečna. Teda smerom k nule na x-ovej osi logaritmus ide do minus nekonečna na y-ovej. No, dobre. Toto je v podstate graf funkcie logaritmus x pri základe 2. A teraz úloha sa pýta, že kam sa zobrazí trojka. Kam ten logaritmus premietne trojku? Do akej hodnoty?
Toto bude dosť nepresné, takže teraz to vyčítať z grafu nebude celkom presné. Hej, čiže nemusí to sedieť, môže to byť niekde inde. Podľa grafu je odhad, že to vychádza medzi 1,1 polovica a 1,2 tretiny. Čiže toto je odhad, táto možnosť. A teraz to ideme skúsiť spresniť. To spresnenie bude vychádzať výpočtom. Hej. Čiže my budeme vychádzať z tejto definície, ktorú sme tu na už začali rozoberať a na základe nej sme vytvorili graf situácie. A ju využijeme takýmto spôsobom, že ak x rovná sa logaritmus trojky pri základe 2, tak z toho nutne platí, že 2 na x tu rovná sa 3. To x nepoznáme. V tomto prípade by sme to mohli radšej urobiť takým spôsobom, že nedáme tam x, ja to tak jemne škrtnem, aby nás to nemýlilo s týmto x, ale dáme tam y. To znamená, a v tomto prípade skúsime y 1 alebo y 2. Uvidíme, čo to povie. Čiže skúsime tú väčšiu hodnotu odhadovať. Y 2 rovná sa logaritmus 3 pri základe 2. A teraz ideme rátať. Z definície vieme, že 2 na y 2 rovná sa 3. Čiže dvojka umocnená na y2, na to y sa rovná 3. A teraz čo urobíme? Urobíme takú vec, že skúsime to umocniť na tretiu. Skúsime to umocniť na tretiu. Čiže získame nejakú mocninu dvojky. 2 na tretiu krát niečo. Čiže získame 2 na y2 a to celé na tretiu sa rovná 3 na tretiu. 3 na tretiu sa rovná 27, že? A nejaká mocnina dvojky, ktorá je nad tým, je aká? Skúsme si ich tu vypísať. 16, to je vlastne ďalšia od osmičky, to nie je väčšia. 16 krát 2 je 32. Dobre, 32, čiže 27 je menšie ako 32. Odhadujeme hornú hranicu, hej, teraz. Čiže musíme hľadať mocninu dvojky takú, ktorá je väčšia ako to 3 na tretiu. Prvá väčšia. A koľko je vlastne to 32? 2 na koľku? 2 na štvrtú, 2 na piatú. Toto je 2 na tretiu. Áno, 2 na piatú. 2 na piatú. Takže z toho vieme usúdiť, podľa mocninových pravidiel, toto je 2 na 3 krát y2 je menšie ako 32, čo je vlastne 2 na 5. Hej. Čiže 2 na 3 y2 je menšie ako 2 na 5. Ak platí táto nerovnosť, tak z toho vyplýva, že tie exponenty, medzi tými exponentami tiež platí rovnaká nerovnosť. Čiže 3y2 je menšie ako 5. Keď to predelíme trojkou, tak získame, ja pôjdem sem, y2 je menšie ako 5 tretín, čiže y2 je menšie ako 1, to sú 3 tretiny a ostanú 2 tretiny. Čiže to je prvý výsledok. Y je menšie ako 1,2 tretiny. To máme tu. Nikde inde nemáme inú možnosť. Čiže je predpoklad, že keď budeme rátať dolnú hranicu,
tak získame jednu celú jednu polovicu. Čiže zatiaľ náš odhad je celkom presný. Poďme na to. Zase z definície logaritmu budeme vychádzať. Čiže budeme riešiť takúto vec. Toto je poprvé. A po druhé napchám to sem. Y1, idem tú dolnú hranicu odhadovať, rovná sa logaritmus 3 pri základe 2. Čiže dvojka umocnená na y1 sa rovná 3. A teraz idem nižšiu mocninu odhadovať, čiže dám na druhú. Dobre, tu budeme mať 2 na 2y1 rovná sa 3 na druhú. 3 na druhú je 9. A 9 je väčšia ako aká najbližšia mocnina dvojky. Mne sa zdá, že 8. A osmička sa rovná vlastne 2 na tretiu. Čiže keď porovnáme tie dve hodnoty pomocou nerovnosti, tak nám zostane 2 na 2y1 je väčšie ako 2 na tretiu. A keď porovnávame tieto dve mocninové, tieto dva mocninové výrazy, tak nutne musí platiť tá nerovnosť aj medzi jednotlivými exponentmi. Takže 2y1 je nutne väčšie ako 3. Keď to predelíme dvojkou, tak získame y1 je väčšie ako 3 polovice. Z toho y1 je väčšie ako 1 celá, to sú 2 polovice, a 1 polovica tam ostane. Čiže máme túto hodnotu. No, a skutočne dokonca aj ten odhad z grafu nám sadol tam, kde potvrdil výpočet správnu možnosť. Čiže ešte raz. Y je menšie ako 1,2 tretiny a je väčšie ako 1,1 polovica. Podľa matematického výpočtu je to už presné. Prvotný odhad nám to tiež celkom pekne určil. Lenže ten odhad by sa mi nedal spraviť tak presne, keby som nenakreslil tento graf čo najpresnejšie. Čiže, ak chceš vyriešiť akýkoľvek matematický problém, nech je akokoľvek ťažký, skúsi ho najskôr nakresliť. To bolo všetko. Verím, že ti to pomôže, keď budeš riešiť podobné problémy. A zase na budúce. Tak sa maj. Vidíme sa.